Pozývame vás sledovať tretiu, záverečnú časť trojdielneho cyklu o závislostiach, tentoraz zameranú na počítače. Premiéru relácie z produkcie televízie AVT si môžete pozrieť v pondelok 29. decembra o 18. hodine. Projekt s Ľubošom o závislostiach, v ktorom sa postu moderátora redaktora ujal abstinujúci alkoholik, bol realizovaný v spolupráci s Protidrogovým fondom. Pár kliknutí a si tam, v nekonečnom svete informácií. Nájdeš tu čo len chceš, od práce až po zábavu, fantázia. A vraj sú to iba jednotky a nuly. Ozaj, vieš, že väčšina ľudí si už život bez počítačov nevie ani predstaviť? Áno, viem, ale ty by si mal vedieť, že priniesli so sebou aj určité riziká. No nepozeraj tak. Stali sa nevyhnutnosťou a dennou potrebou mnohých ľudí. Aby sme dobre vedeli s nimi pracovať, robia sa rôzne kurzy, v školách sa zriaďujú počítačové triedy a dokonca už aj v predškolských zariadeniach sa snažíme deti zoznámiť s počítačom. V našej materskej škole počítačový krúžok patrí medzi najobľúbenejšie krúžky v dnešnej dobe, a to asi z toho dôvodu, že už v mnohých rodinách, skoro každej by som povedala, majú doma počítač. Z 54 detí do počítačového krúžku je nahlásených 22. Samozrejme na tento krúžok boli deti zapísané na základe súhlasu rodiča. Ako z takých hier najbežnejších, ktoré u nás používame, spomeniem, je to cirkus Šaša Tomáša, ktorý veľmi deti zaujíma. V tejto hre si deti opakujú geometrické tvary. Sú tam rôzne logické hry, sú tam hry zamerané na pamäť, na pozornosť detí. Prvý geometrický tvar sme už našli, teraz ideme hľadať druhý. Tento. Farby akej? Červenej. Dobre, klikni na myšku. Ak je to správne, tak Šaško ho postaví. Výborne, ideme na ďalší geometrický tvar. Ktorá farba je tam? Tiborko, ako sa ti páči táto hra? Dobre. A baví ťa to? Áno. Pani učiteľka, prečo máte vypnutý zvuk? No, my tu v materskej škole nepracujeme so zvukom na počítači. Ten zvuk vlastne nahrádzam ja tým, že zadávam dieťaťu otázky, úlohy, ktoré má plniť prostredníctvom hry, ktorá je na obrazovke. Táto obrazovka nám slúži ako didaktická pomôcka, takže dieťa vlastne si myslím, že tú hru nevníma tak prostredníctvom toho počítaču, ale cez tú pani učiteľku, ktorá chce s tým dieťaťom cez tú hru niečo docieliť. Pochvália sa deti, že sa hrávajú na počítači aj doma? Určite. Deti sa chvália už medzi kamarátmi, ako sa doma hrávajú. Aj doma si zahráš nejaké hry? Áno. A aké väčšinou? Auta a motorky. Tak musíš si dať F5. V počítačovej učebni základnej školy sme tentoraz zastihli nadané deti. Nebudeme sa však zaoberať tým, čím sú výnimočné, ale tým, čo spája a rovnako zaujíma rovesníkov týchto detí a vlastne všetkých, bez rozdielu veku. Z fantastickej ponuky možnosti počítačov preferujú tí väčší internet. Tak na internete ma najviac zaujímajú nejaké hry. Na tom pokiaľ sa ja dozviem, čo robili tie kamošky a tak. No, tak vyhľadávam si informácie o hradoch a zámkoch, o mestách a píšem si s kamarátmi. No väčšinou si buď vyhľadávam, alebo sa potom hrám. Čo sa na tomto krúžku deti naučia? V prvom rade pracujú s CD-čkami, ktoré sa nachádzajú v edukačnom balíku projektu Infovek. Čiže pracujú s programami balíku Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint, tvoria prezentácie, ktoré využívajú na vlastivede a prírodovede. Ďalej sa učia programovať v detskom programovacom jazyku Baltík, kde si vytvárajú rôzne úlohy pre spolužiakov, navzájom sa vymenia a riešia tieto rebusy. Majú deti k dispozícii aj internet? Áno, na každom počítači majú k dispozícii internet, ktorý využívajú práve pri tvorbe tých prezentácií, kde majú zadané témy, čiže majú k dispozícii, ale pod kontrolou pedagóga. Myslíte si, že rodičia by mali dozerať na to, čo deti na počítači robia?
Samozrejme, nestačí, že dieťa sedí a je ticho a sleduje počítač, ale rodič by mal vedieť, akú hru hrá, s kým sa ju hrá, pretože hrajú deti počítačové hry aj po sieti, s kým teda komunikuje, pretože deti v tomto veku sú veľmi náchylné uveriť rečiam druhých, hlavne na internete. Oni si myslia, že to, čo tam je, to je to pravdivé a správne, čiže mali by vedieť a sledovať, čo ich dieťa robí. Čo robívaš doma, keď prídeš zo školy? No tak, keď prídem zo školy, tak sa musím naučiť najprv a potom sa môžem aj pohrať na počítači, ale skôr idem von. Hrávaš sa doma na počítači? Hrávam len, keď mi mamina dovolí, čo je občas. Ako často to je? No tak raz, dvakrát za týždeň, keď sa podarí. A čo najradšej hrávaš? Aké hry? No nejaké logické alebo skákačky. A vieš, že existuje aj závislosť od hrania na počítači? Áno, viem. No viem. Áno. Viem, ale mne sa to ani nezdá nejaká, že by som mal nejakú závislosť. Viem. Už si o tom niečo počul? Hej, ja viem o niekom, kto je tak trochu závislý. Áno, už som o tom počula, ale ešte dúfam, že ju nemám. Koľko času si myslíte, že by mali deti tráviť doma na počítači? Tak určite nie viac ako 1 hodinu, takých 40-45 minút denne by stačilo. Človek by mal, hlavne deti, striedať činnosti, to znamená venovať sa aj nejakým pohybovým aktivitám, ísť von s priateľmi, porozprávať sa, zahrať sa hry a určite nie celý čas tráviť len za počítačom a s nejakými fiktívnymi priateľmi, ktorých nevidím. Ak si niekto myslí, že deti a tínedžeri budú počítače a internet využívať iba na získavanie vedomostí, tak sa mýli. Veľa detí však trávi denne pri počítačoch celé hodiny a rodičia často ani netušia, čo tam stvárajú. Alebo sa mýlim? Je podľa vás používanie počítača užitočné alebo naopak škodlivé a v čom? No, užitočné, pre všetko užitočné je v miere, akej potrebujeme ten počítač využívať. Čiže pre deti, aby som obzvlášť povedal, že skôr sa zamerá na to učenie a niečo keď, tak vyhľadať si tak, ale nie používať ho celý deň. Podľa mňa je to aj užitočné, ale vo veľkom množstve už je to aj škodlivé. To už rodičia musia dohľadnúť na to, koľko sa dieťa tomu venuje, tomu počítaču. Povedal by som, že aj užitočné, aj škodlivé. Je to užitočné. Používam ho dennodenne. No pokiaľ to používajú ako učebnú pomôcku a na rozumnú vec, tak je to užitočné. Ale pokiaľ pritom trávia svoj voľný čas, že nejdu ani na prechádzky, ani za športom, ani za vecami, ktoré prosperujú zdraviu, tak je to škodlivé. Tak podľa toho škodlivé skôr na oči, ale užitočné určite ohľadom nejakých informácií. No pokiaľ sa to nepreháňa, tak podľa mňa je to užitočné, lebo niektorí tam sedia aj hodiny a potom už sa aj oči kazia, tak nedostatok pohybuje. Aj vaše dieťa používa počítač? Áno, aj moja, už mám veľké deti, tak moje deti používajú obidve počítač. U mňa moji vnúci, tí používajú počítače, dcéry používajú. Si myslíš, že deti veľa používajú počítač? No samozrejme. Ako počítače sa používajú už na základných školách, takže a doma hry, takže používajú veľmi veľa. A vaše dieťa koľko strávi pri počítači? No, zo začiatku to bolo dosť a v poslednej dobe je to obmedzené, čiže hodinu denne im manželka tak vymedzila. Keď to tak s priemerom, tak tu hodinu až 2 týždenne. A akým aktivitám sa tam venuje na počítači? No tak určite internet sledujú, asi najskôr, ja osobne interbanking najčastejšie a tak všetky také, dokonca noviny už čítam cez internet. Majú k dispozícii internet? Sú tam iba hry, väčšinou svoje hry, ktoré majú, takže tak. Aj hry samozrejme, občas teda pesničky nejaké si vyhľadá. Samozrejme, že to následne potom skontrolujeme, aby sme vedeli, či nebola na nejakých týchto fórach, kde netreba chodiť. Väčšinou chodím na internet, lebo sháňam nejaké informácie alebo si sťahujem pesničky alebo tak. A viete, že existuje aj závislosť od počítačov? Áno, samozrejme. Áno, vieme a preto to kontrolujeme. Áno, viem. No áno, existuje, no. To už asi od všetkého. No jasné, ja napríklad sama o sebe môžem povedať, že som na ňom závislá, aj keď teda len skôr z tej pracovnej študijnej stránky, ale viem, že je to aj také, že ľudia nespia, alebo teda ráno rozdrápi oči a už je na počítači, lebo už mu tam niečo ujde.
Počul som o závislosti, takisto je to určitá droga, kto to proste preháňa a trávi veľa času pri počítači, tak je to určite škodlivé. Ja tomu celkom neverím, lebo zase každý si to nejako takým svojim racionálnym mal zvážiť, že koľko potrebuje. Nemyslím si, že existuje závislosť. No viem, samozrejme. Mám pár kamarátov. A od čoho sú tak závislí? No viac menej tie hry internetové a sťahovanie. Áno, však sledujem televíziu, čítam noviny, takže tam sa o tom píše, že proste veľa, ktorí to majú tak ako drogu už. Inžinier Beňadík pracuje vo firme, ktorej hlavným predmetom činnosti sú práve počítače. Opýtali sme sa ho, ako vníma počítačový svet profesionál. Ako sa zmenil váš život príchodom počítačov a internetu? No, zmenil sa dosť podstatne. Jednak som bol jedným z prvých, ktorí začali počítače na Slovensku vyrábať, ešte v mojom predošlom pracovisku. A v súčasnosti vlastne je to moja hlavná náplň, pretože živím sa tým. Počítače, internet, určite veľmi dôležité veci, užitočné a môže byť aj škodlivé? Samozrejme, každá vec, pokiaľ je v neprimeraných množstvách, tak môže byť škodlivá. Čokoľvek, nie len počítače. A tá hranica neprimeranosti je niekedy ťažko ju určiť, pretože každý máme iný prach citlivosti. Ja ako IT profesionál mám iný prach citlivosti ako vy, pre ktorého je to v podstate nástroj. Hej. Takže zistiť, kedy to začína byť škodlivé a kedy to ešte pomáha, je ťažko, ale určite to môže byť škodlivé. A v čom myslíte, že je to škodlivé? Je to jednostranná záťaž. Jedna vec sú zdravotné aspekty, proste ja neviem, na oči, na chrbát a podobne. A na druhú stranu rozvoj osobnosti jedným smerom. Proste keď stále pozeráte do tej jednej bedne a nič okolo vás neexistuje, tak je to jednostranné zameranie a nemyslím si, že je to v poriadku. Používajú počítač aj vaše deti? Používajú a niekedy viac, ako by sa mi páčilo, aj používajú. No, snažím sa to trošku regulovať, takže nerád by som, aby to bolo viacej ako tie 2 hodiny, ale tak 1-2 hodiny. Viete o tom, že existuje závislosť od počítačov alebo od internetu? Samozrejme, tých závislostí v poslednom čase útočí na nás stále viacej, takže počítač aj internet je určite jedna z závislostí, ktoré teraz letia svetom. Čo myslíte, čo by mohli robiť rodičia, prípadne spoločnosť, aby tých závislostí bolo menej? Ťažká otázka. Ale môj názor taký, že hlavne si všímať okolo seba a zobrať do úvahy, že nie len počítačom je človek živý, že proste existujú aj iné veci, že sa treba hýbať, že treba občas aj za nejakou kultúrou. A všímať si, že tie deti čo robia a ak sú ticho, nie je to preto, že sú veľmi dobré, ale je to preto, že sú niekde za počítačom a surfujú. Doktor Nábielek je špecialista na tzv. Nelátkové závislosti, medzi ktoré patrí aj závislosť od počítača a internetu. Opýtame sa, ako sa nestať závislým. Otázka jednoduchá, odpoveď ťažká však. No, tak nejak príliš zjednodušene povedané, kto nikdy nepil, nikdy sa nestane alkoholikom, kto nikdy nehral, nikdy nebude závislý od hrania. Ovšem sú situácie, ktoré jednoducho sa im nemôžeme vyhnúť a sa s nimi v živote stretávame. Nemôžeme napríklad nikde povedať, že z nášho života vyhodíme počítače, alebo nakupovanie, alebo prácu, alebo povedzme, že sex. Čiže tu je dôležité naučiť sa využívať v podstate aktivity a situácie, ktoré majú slúžiť na pomoc človeku takým spôsobom, aby skutočne pomáhali a nie škodili. Existuje nejaká rozumná miera trávenia času pri počítači? Boli stanovené určité orientačné, tak to treba brať, časové hodnoty. Povedzme, uvádzajú sa hodnoty okolo už 11 hodín týždenne ako varovné hodnoty. Ale skôr by som povedal, že tá hranica nejaká
začína niekde tam, ak sa čokoľvek robí na úkor niečoho iného dôležitého, významného. Čiže ak niekto zanedbáva kvôli počítačovým hrám, iným aktivitám svoje dôležité, významné povinnosti, aktivity, kontakty, medziľudské vzťahy, tam niekde je asi ten varovný bod, kde si treba uvedomiť, pozor, nepreháňam niečo. Tie procesy, ktoré prebiehajú v rámci počítačových hier, sú zvratné. Hej, človek zomrie a v zápätí ožije. Ak nedokážeme nejakým spôsobom stanoviť tú jasnú hranicu medzi jedným svetom hry a druhým svetom reálnym, skutočným, tak človek veľmi ľahko môže prebrať určité návyky, spôsoby správania, ktoré má nejakým spôsobom zažité z týchto kontaktov s počítačovými hrami a prenášať ich do reálneho života. Čiže aj tie určité agresívne prejavy, ktoré, pokiaľ sú obsahom hry, povedzme, môžu byť v tej chvíli neškodné, ale ako náhle sa ocitnú v reálnom živote, tak nakoniec ohrozujú bezprostredne či už samého toho človeka alebo jeho okolie. A čo naše deti? Vieme, že často vysedávajú pri počítačoch a rodičia sa často bránia. Moje dieťa nesedí v parku s partou, nefajčí, ani nepije, nefetuje, sedí doma v izbe pri počítači. Je to v poriadku? No práve tento postoj môže byť veľmi, veľmi zavádzajúci a vo svojich dôsledkoch nebezpečný. Z pohľadu rodičov je nutné si uvedomiť, že aj tieto aktivity svojich detí je potrebné kontrolovať a regulovať. Čo by teda mohli robiť rodičia? Čo by si mali viac všímať na svojich deťoch? Dôležitý je každodenný úprimný kontakt. Taký hlboký, nie formálny, nie, že čo bolo v škole a najed sa a vypadni, ale skutočne ten vzťah detí a rodičov akoby v poslednom čase dostával také trhliny, alebo stával sa, hovorím, povrchnejším, ako by skutočne bolo treba. Rodič by mal vedieť, chápať, vnímať problémy, pocity, obavy, radosti, starosti svojich detí a neodsúvať ich nejakým spôsobom niekde do úzadia, lebo je to, povedzme, v tejto chvíli pohodlné. Ono sa to v budúcnosti môže veľmi nepríjemným spôsobom vypomstiť. Tie riziká, ktoré nesie so sebou kontakt nekontrolovaný, živelný s počítačmi, s počítačovými hrami, ďalšími aktivitami, ktoré sú sprostredkovateľné prostredníctvom internetu, rôzne nebezpečné kontakty, hej, erotickým smerom orientované, ktoré dieťa nemá akým spôsobom adekvátne spracovať. Jednoducho nie je na to ešte primeraným spôsobom vyzbrojené. Tieto kontakty nemôžu byť ponechané len sami na seba. Niekde som sa stretol, že povedzme rodičia nie sú oprávnení kontrolovať, neviem, mailovú poštu svojich detí alebo niečo také. To sú úplne scestné argumenty. Niekedy sme takú paralelu použili, že hranie počítačových hier môže zohrávať takú nejakú úlohu akoby nástupnej drogy v úvodzovkách, hej, že ako takého nejakého vytvárania mostíka, prechodu k nejakým ďalším tvrdším, povedzme, hráčským modalitám. Opakovane sme už mali na oddelení pacientov hazardných hráčov, ktorí mali 15 rokov alebo okolo 15 rokov a ten určitý prechod akoby od mäkkej drogy k tvrdej v tomto prípade môže práve predstavovať prechod od nekontrolovaného hrania počítačových hier k hraniu hazardných hier.
Aj keď aj samotné počítačové hry, hranie počítačových hier môže nadobudnúť chorobný charakter. Podľa nejakej štatistiky sa vraj rodičia deťom venujú denne priemerne 7 minút. Je to strašné, ale je to naozaj pravda? No, ak to človek takto počuje, tak na prvý pohľad povie, však to nie je možné. Ale asi to vychádza z nejakých reálnych výskumov a keď si to človek tak predstaví, no príde domov uťahaný z roboty, pozrie si nejaké noviny, kúkne si niečo v televízii, dieťa príde, aj odíde a človek si ani neuvedomí, že ďalší deň je za nami. Takže ako tých 7 minút vyzerá hrozivo, a zrejme s tým treba niečo robiť. To nemôže byť len konštatovanie, ale malo by to byť nejakým východiskom k uvedomeniu si a hľadaniu nejakej nápravy. To, čo som hovoril, hej, teda ten nejaký seriózny, milý rozhovor, spoločné aktivity s vlastnými deťmi, hej, spoločné hranie, chodenie do prírody, hej, takéto niečo, kde ten vzťah sa nie vyvíja nejak paralelne vedľa seba, ale že teda nejak prepletenie spolu, tam niekde by asi mohla byť taká nejaká správna cesta k ozaj zmysluplnému a asi radosť prinášajúcemu vzťahu rodičov a detí. Potvrdilo sa teda, že svet počítačov a internetu je síce prospešný, potrebný a veľmi zaujímavý, zároveň je ale aj veľmi záľudný a nebezpečný. A to hlavne pre naše deti. Jeden deň má 24 hodín, čo je 1440 minút. Venujme svojim deťom toľko času, aby z nich vyrástli zdraví a šťastní ľudia. Verím, že relácie, v ktorých sme čiastočne otvorili problém niektorých závislostí, neboli posledné. Človek dokáže byť závislý takmer od čohokoľvek. A preto, možno niekedy na budúce, dovidenia.